Dnešný zápas juniorov s Pruským bol ťažký, bol dosť vyrovnaný a super sa na nás, myslím, že celkom dobre pripravil. Podržal nás brankár Kundrad jednoznačne a na druhej strane v tretej tretine sme to otočili, z toho nášho tlaku sme dali gól na 2-1 a potom tretie do prázdnej brany, čiže sme radi, že sme bodovali a vedeli sme, pred zápasom sme si povedali teda, že ak zápas zvládneme, tak môžeme skončiť po jesenej časti druhý, tak sme radi, že sa nám to podarilo. Ak by som mal teda zhodnotiť celú jesennú časť, tak hodnotím ju veľmi pozitívne. Vlastne prehrali sme len dvakrát, ale v takých zápasoch, ktoré boli vyrovnané a vlastne do konca zápasu sme hrali o výsledok. So slabšími supermi sme vlastne zápasy zvládli na výbornú. Trošku nás mrzia v tej juniorke, že nám nejdú presilovky a sme sa zamerali na tréningoch trošku viac na presilovky. Dneska sme síce hrali len jednu a zahrali sme ju dobre, tak ako sme si to včera nacvičili. Čiže keď to mám zhodnotiť komplexne, tak s juniorkou som určite spokojný. Sme druhý po jesennej časti a tá pozícia nám zaručuje to, že by sme na konci mohli hrať o medaily, čo pevne verím, že sa nám podarí a o medaily si zahráme.